Poďme si pozrieť tú túru plánovanú. Takže tu je vyšná boca. Prvá 180-ková zákruta smerom na Čertovicu. Tam nehať auto. Takže Bocianske sedlo. Hodina 35. Go. Predo mnou je Starobocianske sedlo, zhruba hodinu 15 minút odtiaľto. Potom sa zatočím doprava, pohrebenie cez Rovnú holu a kopec, ktorý sa volá Chopec. Tak toto vyzerá na pekný prúser. To som zvedavý, ako sa tu idem vymotkať cez tento zával. Skutočný outdoorista musí byť na takéto veci pripravený a nielen to, musí ich dokonca obľubovať. Lebo keď ich neobľubuje, tak rýchlo stratí radosť z túry. A je to. Toľko bláha v tvári má, keď Milvka Rus mu nechá stekať Putinovú genocidu z úst. Má kubánske srdce ako Zuzka Navarová, zo steny sa chce Zuzka Guevarová. Toto je nominácia. A teraz som už naozaj tesne pod sedlom. Starobocianskou dolinou do Bocianského sedla. Altánok, geniálne. Je tam. To bude posedeničko. Za mnou sa nachádza Rovná hoľa, v tej hmle, a tá hmla sa rozplynie. Dám na to, no veľa na to nedám, ale mala by sa rozplyniť. A už si to valím, smer Rovná hoľa. Tam to je Ďumbier. To je Ďumbier. Dávi šlapu na Ďumbier. A ja šlapem tu na Rovnú hoľu. Dostali sme sa na hrebeň. Nízke svetlo. To je najkrajšie, čo môžu filmovať za takéto svetlo. Potom zelenou značkou takým kosodrevinovým hrebeňom až na Rovnú holu. Je to Rovná hoľa, určite, podľa mapy to viem. Pravda je taká, že počasie je tu pod psa. Je treba daj sa i brzdu otočiť viazko. širokým chrbtom, zjavne bez stromov, bez kosodreviny, lúky. $50, 100, 150, 200 výškových metrov lesom. Dúfam, že to bude funkčné. Tu trafiť v lese 100, 200 výškových metrov až k prieseku. Wow! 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 Tak to je paráda! Tak to je lyžba! To je lyžba! V priamom prenose na televízii Slovan Saušimkovič, Ktorým do lyžiarskeho strediska a s jazdovkou opäť do Vyšnej Boce. A tu koniec. Dnešný prenos zrejme končí. Vidíme sa na budúce. Ak chcete podporiť moju tvorbu, dajte mi like a prihláste sa na odber mojich videí. A hlavne sa majte dobre, starajte sa o seba a nezabudnite, svet je veľký, tak ho neprestaňte objavovať.